Vitajte v krásnej slnečnej Andalúzii. Teším sa, že ste sa ku mne rozhodli pridať, aby sme si spoločne zacvičili Pilakala jogu. Cvičebnú metódu, ktorú som vytvorila na základe svojich dlhoročných skúseností spojením pilatesu, kalanetiky a jogy pre ľudí v akomkoľvek veku. Dnešné stretchingové cvičenie je zamerané na zahriatie pred cvičením alebo na uvoľnenie po cvičení. Zostáva ma 3,5 minúty. Cvičte pomaly a precítene s pozornosťou na svoje telo. Zoberte si svoju podložku na cvičenie. Začíname! Stojíme na šírku bokov, pravá ruka chytí ľavú stranu hlavy a ťaháme pravé ucho k plecu. Vymeníme druhá ruka a naťahujeme druhú stranu krku. Preciťujeme. Bude zmena. Pravá ruka na pravé líce a vytočíme hlavu doľava, ponad plece. Vymeníme. Druhá ruka. Precítime a vrátime späť. S výdychom brada na hrudník, ruky položíme na hlavu a ťaháme bradu k hrudníku, lakte k hrudníku. Ľavým predlaktím ťaháme vystretú pravú ruku smerom dozadu. Naťahujeme si triceps, plece je spustené. To isté na opačnú stranu. Pravá ruka ťahá vystretú ľavú ruku, naťahujeme triceps, plece spustené. Bude zmena. Ľavú ruku vzpažíme, pokrčíme lakeť, dlaň medzi lopatky a ťaháme lakeť smerom vpravo. Vymeníme. Dlaň medzi lopatky alebo prsty medzi lopatky. Ťaháme lakeť vľavo. A vrátime späť. Predpažíme ľavú ruku, dlaň dopredu a ťaháme prsty smerom k sebe. Vymeníme, druhá paža, ťaháme prsty smerom k sebe. Naťahujeme zápestie. Spažíme, pravá ruka chytí ľavú ruku a úklon vpravo. Naťahujeme bočné svaly trupu. Vymeníme, druhá strana. Naťahujeme pravú stranu svojho trupu. A vrátime späť. Prenesieme váhu na pravú nohu, chytíme si ľavé chodidlo vzadu. Ťaháme pätu k zadočku. Koleno ide dopredu, chytíme predkolenie a ťaháme koleno k hrudníku. A vrátime späť. Ide druhá strana. Koleno ide dopredu, chytíme predkolenie a ťaháme koleno k hrudníku. A vrátime späť. Zmena. Prednožíme ľavú nohu pätou na zem. Pritiahneme čelo ku kolenu, necháme sa voľne padať, môžeme si chytiť chodidlo a s nádychom sa spriamime. Vymeníme nohy, pravá noha, päta na zem a priťahujeme čelo ku kolenu. S nádychom späť. Výpad, pravá noha vpred, ľavá noha vzad, vystretá, pätu ťaháme k zemi, ruky si položíme na stehno. Precítime pevné telo a vymeníme. Výpad, ľavou nohou vpred, pravá noha vzad, koleno vystreté, päta k zemi. Precítime pevné telo. Bude zmena. Ideme rolovať. Celé telo. Od hlavy, s výdychom, pomaličky spúšťame ruky, celý trup, úplne voľne sa necháme padať a naťahujeme zadnú stranu dolných končatín, chrbát. Dýchame voľne, nezadržiavame dých. A pomaličky s nádychom rolujeme smerom hore. Tak, a celé telo máme krásne ponaťahované. Dnešné cvičenie Pilakala jogy máme úspešne za sebou. Teším sa, že ste si so mnou zacvičili. Poďakujte si za čas, ktorý ste si venovali a urobili tak niečo pre svoje zdravie, krásu a duševnú pohodu. Vopred ďakujem aj za zdieľanie tohto videa. Nezabudnite sa prihlásiť k odberu kanála nižšie a kliknúť aj na zvonček, aby vám neušlo nové cvičenie. Teším sa na vás na budúce.
Tak do cvičenia, priatelia.